No, tak už som tu. Iba narýchlo spravím takú rýchlu upotávku a idem pracovať ďalej. Čo sa stalo? Bol som na ministerstve financií, bol tam Brecelli, Drucker, hej, Kažimír, aj Pellegrini a robili tlačovku o tom, že znova idú si nájať nejakých odborníkov zo zahraničia na softvery, na analýzy, na spracovanie dát, hej, a tak ďalej, že obrovské peniaze, nejaké ďalších 500 miliónov ide vonku, však to je, koľko to je, 15-20 miliard korún takmer, hej, keď podľa toho, čo počítame. A ja som tam vyšiel na tú tlačovku, iba 3 či 5 otázok povolili, hej, bolo tam asi 20 novinárov a iba troch si tak akože vybrali nejakým zvláštnym spôsobom, ktorí mohli položiť otázku, aj to také nepodstatné k téme. Tak ja hovorím, ak ešte už končila tlačovka, že ja sa chcem opýtať, lebo mňa zaujíma o tom, že či sa tie ich analýzy zaoberali tým, že by software robili univerzity, hej, a študenti, aby peniaze dostali tuto na Slovensku a neutekali niekde do Nemecka do všelijakých primitívnych zlodejských firiem, hej. To dalo veľmi pokojne a profesionálne kvantifikovať v našom rezorte. A ešte, môže byť jedna otázka, či nie? Že, či by bol čas sa zamyslieť, aby to robili univerzity, takéto informačné systémy? Lebo nikto sa tu nad tým nevie zamyslieť. A vidíme zase, čo sa tu deje. Otázky iba pre 4 vybrané médiá. To je hrozné. Že či nie je čas sa zamyslieť, ale podľa čoho vyberáte tie otázky novinárov? Ja som slušne tu prišiel, chcel som sa jednu otázku položiť, podľa čoho ich vyberáte? Môžete ustúpiť, ďakujem veľmi pekne, ale som rozhorčený z tohoto. Bohužiaľ, ďalší program. Zase nie je priestor na otázky, hej? Tak takéto fingované, primitívne, ide sa tu vykradnúť 500 miliónov eur zase a tu všetci idú ukradnúť. Pán Kažimír, zamýšľal sa ten váš projekt nad tým, že by to robili univerzity? No oni poutekali. Však uvidíte, hej, Kažimír utekol jak podlý pes, Pellegrini jak podlý pes, hej. Pán Pellegrini, družica slovenská. Štandardná strana. Pán Kažimír. Podpredsedovia, robíme si svoju prácu a to je všetko, čo ak tomu nebude. Dobre, zamysleli ste sa nad tým, že by to robili študenti a univerzity, tieto softvery, ktoré sú tu predražené, 500 miliónov eur naľavo, napravo, že by to išlo pre univerzity? Prečo neodpovedajú na tieto otázky riadne? Hej? Čiže kašle na študentov. Fingované tlačovky, primitívne. A tu je, že čas to ukázať, aby ste ľudia videli, čo sa tu deje. Brecelli hovoril, tá jeho sekretárka, alebo čo to bolo, že on je unavený, lebo že 45 minút trvala tlačovka. Ešte jeden minister, slušný čas zostal. Nie, čas pán minister sa zamyslieť, že by to robili univerzity, tie drahé projekty, lebo keby robila univerzita tie softvery, tak tie Poprosím vás, 3 čtvrte hodinu trvala tlačovka. 3 čtvrte hodinu? Ešte ďalšie. Ale však my to platíme, tú tlačovku. Čiže 4 otázky, hej, my to platíme všetko, z našich peňazí idú znova kradnúť a 3 otázky, či 5 otázok, už neviem presne, však to uvidíte. Stretol som tam aj toho podstupku pána, toho, čo všade chodí, on je taký tajúplný, vždy sedí v úzadí a sleduje všetko zo zadu, hej, on sa robí akože novinár, taký tajný a všetko sleduje, to je ten, čo ma neposiela ministerstvo dopravy, keď tam robili tú tlačovku v obchvate, hej. Všetko simulované, primitívne, zlodejské tlačovky. Ja to už fakt nevidím ináč, že zobrať tú tyč a to ísť vytrieskať, lebo ako, to je chore. Toto je chore. Simulované tlačovky. No a vy s tým súhlasíte, že takto sa tu vyberajú, selektujú novinári, že 4 otázky a nikto iný sa nemôže opýtať? Samozrejme, že nesúhlasím, som bola prihlásená. No však je to hrozné. No, to sú finkované tlačovky, ja tomu hovorím. Myslíte, aké redakcie? Televízia Joj. No vidíte. No však uvidíte na videu, hej, vám to pripravím. Toto iba takto na Facebook rýchlo urobím upotávku. Zlodeji podvodnícky. Primitívny. Takže, kašľať na študentov, čo? To vám kto povedal. Tak lebo utekáte, ja sa pýtam, že či nie je dobre sa zamyslia by študenti... A vy ste možnosť počas tlačovej konferencie... A prečo nám to neumožnili, vaši... Hej? Pán Brecelli, ja som myslel, že ako... Jedna iba otázka, či ste za to, že by... Univerzity mohli spravovať informačné systémy štátu, aby peniaze sa nerozkladali mimo Slovenska, ale zostali v univerzitách napríklad. To je otázka na mňa. Ale ste vo vláde, môžete tam napraviť, viete. No dobre, kašľať na študentov. Hej, takže kašľať na študentov. Ja tu bojujem za študentov, pozrite sa, potím sa tu, behám, hej. Utekajú jak podli psi. No, toto je hrozné. A ja iba chcem jedno, aby to robili univerzity, lebo potom peniaze nebudú utekať mimo Slovenska, ale zostanú tuto na Slovensku u študentov, lebo tie informačné systémy, tak ako som vám tu ukážem to video minule robil, aj tak robia študenti po nociach sami a dostávajú almužnu. A títo všetko, Rolls-Royce si kupujú, Mercedesy, hej. Takže milión informačný systém taký, onaký, dokonca tie potravinové balíčky, som videl technická podpora potravinových balíčkov, to zase bude nejaký software.
tak to proste rozkradnú.